Čaute, vítajte v relácii Varíme s krížom. Dneska vám ukážem recept na môj nočný drink, ktorý si robím každý deň. A ten pozostáva z malici vody, 250 g tvárov. Ja si dávam hrudkovity bez tuku. Beets. Ďalej tu máme izolát čokoládový, 30 g. 30. Je malý. Potom 30 g arašidového matielka. Bude 28, to je jedna. A jeden parádny banán zrelý. Žltý hlavne, žiadne zelenáky, nechutné. Naškrúbať. A najdôležitejšie zamýšať. To už tam nemusím dávať. A mám takéto tričko, to znamená, že o týždeň sa vidíme na Maskovič.